La Ligu máte díky Digisport na dosah ruky každý víkend. A teď vám dáváme šanci poznat ji ještě lépe. Silnější fotbalový zážitek se jen tak lehce nezopakuje. Přichází La Liga Experience. La Liga Experience je unikátny projekt, ktorý prinášame všetkým fanúšikom španielského futbalu na Slovensku a v Čechách. Alebo ináč povedané, zaži La Ligu naživo. Vybrali sme zápas 32. kola Valencia-Sevilla a ponúkame unikátny futbalový zážitok, taký, aký v našich zemepisných šírkach nemá naozaj obdobu. Jeden z našich divákov plus jeden jeho hosť, priateľ, kamarád alebo sused vycestujú na zápas a zažijú skvelé divadlo, nielen čo sa týka zápasu, ale budú hosťami La Ligy a stretnú sa s fanúšikmi možno z Ameriky, z Austrálie, z Ázie. Zažijú unikátne 3 dni vo Valencii a ponúkame im možnosť vidieť štadión, útroby štadióna, šatne, možno sa dostať do mixzóny, na tlačovku. Súčasťou tohto výletu je takmer všetko, to znamená, ponúkame ubytovanie, hotel, letenky, transfer, jedlo a prekvapenia z darčeky. Výjimečná odměna skončí v rukou věrného fanouška La Ligy, který ukáže svou kreativitu při práci s kamerou anebo s mobilním telefonem. Byť na vašom mieste, už teraz si chystám domáce video a v časovom horizonte 1 minúta by sme od vás radi počuli a videli, čo najoriginálnejším spôsobom povedané, čo pre vás znamená La Liga a prečo by ste práve vy mali vyhrať túto exkluzívnu súťaž. Celá soutěž běží na Facebooku a nejlepší video svými lajky vyberou fanoušci ze Slovenska a z Česka. Unikátní výlet čeká jenom na vítěze a jeho parťáka, ale dalších 9 fotbalových filmařů získá originální dárkové balíčky. Takže probuďte svou kreativitu, dokažte svou jedinečnost a těšte se na exkluzivní ceny. Úkol pro vás tedy zní: pošlete video, sbírejte lajky a zažijte La Ligu naživo. Více informací o soutěži najdete na našem webu a na Facebooku.